S odstupom času hodnotím veľmi pozitívne, som s ním spokojný. V podstate áno, je to môj najúspešnejší rok v kariéri, pretože som si zlepšil som si úroveň a nejaký priemer výkonov, zlepšil som si osobný rekord a takisto som dosiahol najlepšie umiestnenie na seniorskom veľkom podujatí. Teraz to boli majstrovstvá Európy, 7. miesto je moje zatiaľ najúspešnejšie. No a aj keď som mal väčšie možno ambície, ale stále je to moje najúspešnejšie umiestnenie zatiaľ. Prvýkrát v tej seniorskej kategórii som sa ocitol v skupine kladivárov, ktorí mohli reálne zabojovať o medailu. V ten deň, v tom finále v Curychu mi to nevyšlo, bol som 7., ale bol som medzi tými užšími kandidátmi a prvý raz sa to teda sa mi to stalo a s tým pôjdem aj na budúci rok do tej sezóny, že keď si udržím tú výkonnosť, nedaj Bože, ešte sa zlepším, čo je môj prvoradý cieľ, tak na tých majstrovstvách sveta sa môže opakovať situácia, keďže tá konkurencia v hode kladivo mužov je takmer totožná, svetová a európska, takže prídu majstrovstvá sveta a zase sa môžem ocitnúť v tom klubku tých závodníkov, čo môžu zabojovať o medailu. To už bolo trošku horšie, ako som povedal, nevyšlo mi to podľa predstav, pretože ten osobák som si hodil asi týždeň a pol pred týmto závodom v Nových Zámkoch na takých kontrolných, dá sa povedať, pretekoch. Chcel som si otestovať formu a vyšiel z toho osobný rekord. No a potom na tých majstrovstvách Európy mi perfektne vyšla kvalifikácia, keď som hodil 70, kde som hodil ešte ďalej ako vo finále. No a cítil som sa uvoľnenie a potom v tom finále som asi veľa chcel a už mi to nevyšlo. No a ten výkon bol trošku slabší, ale stále nebol zlý. Takmer 77 metrov nie je až také zlé. Tak momentálne, pokiaľ sa nič zle nestane, myslím, keď zostanem zdravý, keď sa nezraním, tak tá výkonnosť momentálna je taký dobrý ukazovateľ a je to také povzbudenie, že je to výkonnosť na finále. Je to výkonnosť na finále, možno na užšie finále, ale keď už sa bavíme o tých medailách a podobne, tak to už asi ešte treba trošku natrénovať, ale momentálne som sa dostal na takú úroveň, že s tým finále, až sa nič neočaká a nestane, by som problém nemal. Čo je skvelé, to je začiatok. A potom v prvom rade dostať sa do toho finále, zvládnuť ten stres a potom bojovať o medailu. Začiatky boli pre mňa zaujímavé, možno nie každý vie, že som robil krasokorčľovanie, keď som bol menší. Asi od 6 do 10 rokov som korčľoval a potom to začalo tak, že v podstate v Nitre som býval blízko atletického štadiónu, tak som sa tam stále nejako motal a začal som zo všeobecne behmi a vystrieľal som všetky disciplíny s tým, že kladivo bolo jedna z posledných a pritom som ostal až doteraz, pretože sa mi strašne ľahko učila tá technika. Možno práve vďaka kvôli tomu krasokorčľovaniu, že som bol zvyknutý na ten rotačný pohyb a takéto podobné pohyby, mechanizmy, tak potom tá technika sa mi ľahko učila a zostal som pri tom až doteraz. Ona tiež robila atletiku, ale to kladivo som začal ako prvý, no a po roku, keď rok som trénoval to, bolo len také hranie, spoznávanie tej disciplíny, no a vyhral som svoje prvé majstrovstvá Slovenska ešte v kategórii starších žiakov, no a jej sa to zapáčilo a chcela aj ona vyhrať majstrovstvá Slovenska, tak to skúsila a vyhrala aj ona, takže hovorím, po tom roku som ju presvedčil.